Kristál opál, surovina z prvých opálových baní na svete, nádherný kúsok, ktorý hrá všetkými farbami dúhy. Takto už vyzerá, pripravená na spracovanie. Môžete tu vidieť nádhernú červenú, zelenú, modrú, ale aj žltú farbu. Tento tu kúsok čoskoro bude nalepený na dob. Tu môžete vidieť, ako to vyzerá. Dob je tá tyčinka, na ktorej je kameň nalepený, aby sa lepšie brúsil, pretože keď ho budete mať iba v rukách, tak nebudete môcť dosahovať také výsledky, ako keď ho máte nalepený na dobe. Tento tu kamienok, ktorý je z prvých opálových baní na svete, má nádherné farby. Vidíte všetky farby dúhy, dominantná červená. Tu dokonca vidno, aká je to kvalita toho krystálopálu, cez ktorý je vidieť až to nalepenie, že ako to tam krásne svieti. Úchvatný kameň, úchvatný výbrus je vhodný do šperku, určite do nejakého pánskeho, kvôli svojim hranatým tvárom, ale nie jedna dáma by sa potešila aj tomuto tu kamienku, ktorý je vhodný aj do náramku, do prívesku, do pečatného prstenia na nejakú veľkú ruku. Pokúchajte sa poslednými zábermi a nádherný slovenský opál, krystál opál s dominantnou červenou farbou.